Čaute ľudia, som Molar123 a ideme snúka natočiť video, ako vyzerá moja záhrada, Grow Garden. Takže ako prvé tu mám také blúdbány, tu mám egg, si otvoríme na konci. Takto tu mám kakao, tu mám kaktusy, tu mám kokonaty, tu mám dragon fruit, tu mám fox glow, pink lily. Mám tu aj Amber Lily, tu mám aj Pepper, takto tu mám Beanstalk, v zbierke tu mám, kde si tu je, tak moje najvýdenejšie ovocie, tu je teba, toto. Takže to by bola moja záhrada. Idem si tu otvoriť vajce. Padá mi včela. Nech sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a čaute.